a hádžeme z bezpečnostných dôvodov v klietke, ktorá má svoje predpísané rozmery a samozrejme preto, aby boli chránení diváci, ale jednak aj samotní súťažiaci. Máme predpísaný rozmer kruhu, preto som si ho aj pripravila, aby bol menší od diskárskeho, ktorý hádžu z väčšieho, preto my si tam vkladáme takú ocelovú vložku, aby to malo ten predpísaný rozmer. No. Väčšina súťažiacich preteká so 4 otočkami, niektorí s 3, výnimočne aj s 5. Pôvodne to bolo ozajstné kladivo, klasické dlhé kovárske kladivo, ktoré pre lepšie držanie namiesto tej rukovete nahradili ho ocelové lanko a rukoveť. A kvôli aerodynamike sa to vymenilo potom za niečo guľaté. Na súťaži sa súťaží na 6 pokusov. Najprv sú 3 kvalifikačné a osmička najlepších postupuje do finále, ktorá má ešte ďalšie 3 pokusy a vyhrá ten, čo hodí naďalej. Veľmi inde sa chodiť nedá, viac menej tá technika je urobená tak, že už sme zorientovaní, samozrejme stanú sa nejaké tie nehody a kladivo letí trochu mimo výseč. Stávajú sa aj také nebezpečné prípady, teda také nepríjemné, ale tak tá sieť nás dostatočne chráni na to, aby sa nestala nejaká tragédia. Ja som začínala s atletikou, v podstate ako som prišla na športové gymnázium, robila som šprinty a mala som možnosť si vyskúšať aj vrhy a keďže mi veľmi rýchlo išli, tak som si prešla aj ostatnými vrhárskymi disciplínami a kladivo mi šlo najlepšie, tak som pri ňom ostala. Kladivo je atletická disciplína, je to jedna zo 4 vrhárskych disciplín. Pre mňa samozrejme tá najkrajšia, ale každý by si o tom myslel niečo iné. Je to veľmi technická disciplína, ale je dôležitá samozrejme aj ten prvok sily, aby bol zvládnutý. Pre ženy možno nie je taká typická, na prvýkrát bola na olympiáde až v roku 2000, takže pomerne mladá disciplína pre ženy. Som už matkou, takže pre mňa najzložitejšie si asi zladiť čas a kladie si ten čas určený pre mňa, a teda pre tréning a pre dieťa. Takže sa snažím ten harmonogram spraviť tak, aby som otrénovala čo najviac, pokiaľ je dieťa v škôlke. Takže tie prvé tréningy začínajú o 8 ráno a s krátkou pauzou druhá tréningová fáza o tej jednej, no aby som už do tej štvrtej mohla byť doma a venovať sa dieťaťu. Tá technická príprava je ohromne náročná, takže aj tá koncentrácia je s tým úzko spätá. Človek pri akomkoľvek vyrušení môže urobiť chyby, takže človek sa vekom naučí, ako pracovať s koncentráciou a nevnímať tie vplyvy okolia. Mám za sebou mnoho podujatí, od tých juniorských vrcholných podujatí, už aj mnoho seniorských, keďže už to robím naozaj dlho. Asi 17 rokov. Mám za sebou 2 olympiády. Úspešnejšia bola v roku 2008 v Pekingu, som skončila 8. Menej dobre mi dopadlo v Londýne, ale verím tomu, že mám tú hlavnú ešte pred sebou. Olympiáda je veľmi také špecifické podujatie, je to veľmi medializované, veľa takých procedúr okolo toho prebieha, že človek je veľmi zviditeľnený a
pociťuje jednak tlak, jednak veľkú zodpovednosť na seba. Súťaž prebieha podľa pravidiel, ako v podstate každé iné vrcholné podujatie, takže tam už veľké zmeny nie sú, možno trochu prísnejšie kritérium na tú kvalifikáciu, ale už človek, keď je tam, tak väčšinou tá nejaká tréma, čokoľvek opadáva, pretože už sa dostávame do toho vlastného rytmu a je to súťaž ako každá iná a človek sa snaží čo najlepšie uspieť. Pre nás je najdôležitejšie postup do finále, pretože súťaž pozostáva vždy z kvalifikácie, ktorá je jeden deň a 12-ka postupuje do ďalšieho dňa, takže najdôležitejšie bude postúpiť, pretože tam má človek na to len 3 pokusy a vždy sa môže stať všeličo. Aj keď je človek vo vrcholnej forme, tak chyba sa stane. Takto som nepostúpila aj v Londýne, takže budem sa dosť asi sústrediť na to, aby som dokázala v tých 3 pokusoch hodiť dostatočne ďaleko na tú 12-ku. No a potom, keď už budem v tom 12-člennom finále, tak zabojovať o čo najlepší výkon, bude sa asi riskovať a hádzať teda čo najlepšie a respektíve čo najďalej bojovať, aby to bolo čo najlepšie, to sa uvidí. Momentálne som myslím, že tretia v svetových tabulkách s výkonom 74 metrov. Väčšinou na tie medailové stupienky treba okolo tých 74-5 metrov. Na olympiáde to bude, predpokladám, vyššie. Aj v Londýne to bolo, myslím, že výkon nad 76 metrov bol potrebný na medailu, takže dúfam, že dovtedy budem aj ja schopná hádzať toľko. No za tých 17 rokov už sa ich pár nazbieralo. Mám to tu takto zhromaždené. Najdôležitejšie boli určite medaile z vrcholných podujatí. Mám 2 strieborné medaile z majstrovstiev Európy a bronzovú z majstrovstiev sveta, takže tie mám takto pokope. A inak mám to naozaj od takých malých úspechov až po väčšiu takú pierku. V roku 2014 majstrovstiev Európy a 2012. A myslím si, že za najväčší úspech sa považuje tak bronzová z majstrovstiev sveta, že tá. Chyba akákoľvek zlatá. Väčšinou sa mi nepodarí vyhrať, ale teda mám tie druhé, tretie miesto a olympijská samozrejme. Už som zažila viacero úspechov, viacero neúspechov, možno s odstupom času už sa aj na niektoré neúspechy pozerám a dnes akože sú úspechom. Niekedy som a aktuálne po súťaži bola nespokojná a až časom som si uvedomila, že to vlastne bolo veľmi dobré. Kraj mi je toho už za tie roky mnoho. No, boli roky úspešnejšie, neúspešnejšie. Keď je úspech, tak človek sa do toho spúšťa s veľkou motiváciou a trénuje sa veľmi dobre. Keď sú tie neúspechy, tak už aj viackrát som mala taký pocit, že chcem skončiť, lebo už to asi nepôjde, ale som rada, že vždy som našla v sebe tú silu prekonať to a posunúť sa ďalej, lebo ten úspech sa znova dostaví. Tento rok nás čakajú majstrovstvá sveta v Pekingu, ktoré budú koncom augusta. Tie sú najdôležitejšie, na tie sa pripravujem. Taký medzistupienok budú európske hry v Baku, budú to prvé európske hry, takže veľké podujatie a naozaj je pre mňa cťou byť nejakým členom takejto výpravy a v podstate historicky je to prvýkrát, takže som veľmi rada, že sa toho môžem zúčastniť. Tie nás čakajú v podstate už o týždeň v Azerbajdžane. Tento rok sa začal pre mňa veľmi úspešne. Ja som vždy tvrdila, že sa snažím pripraviť najmä na olympiádu, ktorá je teda o 2 roky a dám do toho všetko, takže som pristúpila aj k rôznym zmenám v tréningu, aj v technike. Bolo to možno trochu riskantné a bala som sa, že mi bude dlhšie trvať tá adaptácia a zdá sa, že tie zmeny boli teda správne. A už aj tento rok sa ukazuje, že napredujem. Predpokladám, že by ten vývoj tak mal postúpiť a naozaj tá olympiáda by mohla byť úspešná.
Dcera má 4 roky. Už pomaly začína to vnímať, pretože aj v škôlke niekedy sa teda reagujú spolužiaci, že vás poznávajú, že ma videli v televízii alebo v novinách. Tak fandím je vždycky. Je to strašne milé, keď poviem, že maminka vyhráš a ja poviem, že budem sa snažiť, ale ona povie, že mami, ty určite vyhráš, lebo si najlepšia. Tak potom človek ide s takou väčšou motiváciou aj do súťaží. Niekedy povie, aby som jej doniesla medailu, tak keď to nevíde, tak kúpim čokoládovú, aspoň z tej sa teší asi najviac. No ale áno, fandí mi a už vníma to, že mám aj určité povinnosti a niekedy teda musím ísť v ústrety. Ja sa snažím veľmi netlačiť k tomu, aby si našla k tomu takú prirodzenú cestu. Zatiaľ sa neukazuje, že by veľmi chcela byť aktívna, ale keď bude v budúcnosti, ja sa budem veľmi tešiť, keď budem môcť ten čas naďalej stráviť s ňou, pretože by som jej mohla odovzdať mnoho skúseností, ale keď nebude chcieť, tak určite si nájde nejakú svoju cestu. Je veľmi šikovná vo všeličom, takže predpokladám, že svoje uplatnenie si nájde. No, taký je život vrcholového atleta, letná dovolenka neexistuje. Ani letné prázdniny samozrejme, čo mne už teraz nevadí, ale keďže mám dieťa, tak mi je to ľúto, že celé leto strávi v škôlke. No áno, veľa sa cestuje, podujatia sú takmer každý víkend, takže je dosť málo pravdepodobné zastihnúť ma doma. No, ja si to už asi neviem predstaviť, že by som mala deň, ktorý nemám čo robiť. Vážne, u nás aj televízia minimálne zapína, iba keď detské rozprávky, takže ten deň, keď chcem zladiť aj teda tú prácu vrcholového športovca s materstvom, tak je to veľmi vyťažené. Niekedy mám pocit, že tie práve cesty na súťaže sú také, že mám trochu aj voľného času. Keďže už v podstate robím kladivo od 15 rokov, tak ťažko si predstavím, že by som robila niečo iné. Ale tak vyštudovala som vysokú školu, mohla by som učiť, takže pravdepodobne tak to nejak bude aj po skončení kariéry.